Uvedom si jednu zásadnú vec. Realitu nevnímaš objektívne. Vnímaš ju cez svoje emócie. A tie emócie nie sú náhoda. Vznikajú na základe tvojich vnútorných postojov, presvedčení, starých programov, ktoré si do seba nasávalo detstva. Nie každé presvedčenie, ktoré ti vštepli rodičia, je pravdivé. Nie každá veta, ktorú si počul od mamy, od otca, učiteľov či autorít, je v dnešnej realite funkčná. Tvoje podvedomie je ako starý software. Ak si tam dal nahraté programy, alebo sa vložil nahraté programy typu nie som dosť dobrý, láska bolí, musím makať, aby som si niečo zaslúžil, tak tvoje telo podľa toho reaguje. A tvoj život sa ti točí v kruhu. Stále tie isté emócie, tie isté situácie a ty máš pocit, že to tak musí byť. Ale nie je to pravda. To je len tvoj filter, podľa ktorého vytváraš svoju realitu. A ten filter sa dá zmeniť. Metóda Kód víťazov je metóda, ktorá ťa z toho kruhu dostane. Večerné dýchanie nie je len relax, je to aktívne čistenie tvojho podvedomia, spúšťanie regenerácie tela. Každý večer, každý nádych, každé vydýchnutie te berie to, čo ti už neslúži. A vďaka tomu sa mení tvoje nastavenie. Tvoja energia stúpa, tvoja výkonnosť, vitalita a vnútorná sila sa zvyšuje. A zrazu vidíš svet úplne inak. Nie ten starý, plný pochybnosti a obmedzení, ale svet, kde si ty tvorca, kde si vedomý, kde cítiš, že žiješ, ak cítiš, že máš v sebe bloky, smútok, únavu alebo len tichý hlas, že to takto nejde ďalej, tak potom ťa prosím, prihlás sa do večerného vysielania Kód víťazov. Je to bezpečný priestor, kde dýchaš, cítiš, čistíš a buduješ svoju vlastnú identitu. Budúcnosť, ktorú si praješ. Nie tú, ktorú ti naprogramovali. Pridaj sa ešte dnes. Klikni na odkaz www.tibormichalko.com a začni žiť život, ktorý si naozaj zaslúžiš. Som Tibor Michalko a som autor tejto metódy.